Všetkých vás tu opäť vítam na poobednejšom programe muzičky a dúfam, že vám obed chutil. Počas niekoľkominútovej prezentácie si pozrieme zážitky z minulých rokov. Oh,
Začíname opäť našim učeneckým retro song servisom. To znamená, že budeme spievať staršie pesničky v našom prevedení. Ja už pozývam v túto chvíľu na pódium nášho vedúceho chorálu Milenka a po song servise sa s nami pomodlí Jožko Plachý. No dobre, verím, že sa počujeme teraz a že je konečne všetko v poriadku, ale musím vám povedať, že aj ja vás vidím. Neviem, či som sa rozhľadel, alebo svieti to aj, aby som vás videl. Nasledovná pieseň hovorí o pastierovi. Jeden príbeh som počul veľmi krásny. Jedno dievča odriaslo a odišlo od svojho otca, ktorý bol pastier. Odišlo do veľkého mesta, trochu väčšie ako Bratislava, možno ako Viedeň, alebo ako Paríž. A žila tam. Dlhý čas sa nehlásila otcovi a otec smutný chcel nájsť svoju dcéru. Kým bola ešte u ňho, tak spolu s ním chodila s ovcami a otec mal jeden taký roh ako trúbu, s ktorou vždy hlásil sa, aby ona vedela, kde je. No tak otec, keď prišiel do toho veľkého mesta, tak asi prechádzal sa po všetkých uliciach a zaujímavé nosil ten roh so sebou a pískal do toho. Tak sa prechádzal mnoho týždňov, samozrejme nikto sa neozval, ale jedného dňa prechádzal sa ulicou a pískal a z jednej budove vyšla jeho dcéra, lebo počula známy zvuk a prišla k nemu a boli veľmi šťastní, že sa stretli. Dlhý čas sa mu nehlásila, ale ten roh, ktorý počula, jej pripomenul otcovú lásku a všetko, čo v živote mala, čo v tom veľkom mieste stratila. Taktiež aj náš pastier Ježiš prichádza a volá tých, ktorí počujú jeho hlas, aby sa pripravovali na jeden krásny život, ktorý bude trvať večne.
Veľmi je dôležité, aby sme vedeli, kedy treba spať a kedy treba vstáť. A preto Božie slovo je veľmi dôležité, aby nám povedalo, kedy treba vstáť.
Dobre. Mám jednu otázku. Dúfam, že budem vidieť ruky. Koľký z vás máte Facebook? Tak málo. Ja som myslel, že vás viac je, ktorí majú Facebook. No, vidíte, ja nemám Facebook. Ale mám niečo, čo je oveľa rýchlejšie ako Facebook. A profil si nemusím vôbec robiť. Lebo môj profil je už urobený. A ten, s kým komunikujem, presne vie, aký je môj profil. Všetko vie o mne. A ako chcem s ním komunikovať, on je hneď so mnou spojený. A ďaleko je odo mňa miliónmi svetelných rokov. A veľmi blízko. Verím, že každý z nás túžime po takom Facebooku, kde nemusím klásť fotky ani nič písať, lebo ten, s kým komunikujem, všetko vie o mne. A to je krásny nebeský spoj. Takže milé deti, dievčatá aj chlapci, milí rodičia, učiteľky z detských škôlok alebo učitelia, je to veľmi fajn, príjemné vidieť vás, počúvať a verím, že Pán Ježiš má z toho veľkú radosť, keď takto prejavíte niečo, čo prežívate. Ja sa z toho teším tiež. Chcel by som túto chvíľu, tento čas využiť na to, aby som vám, deti, aj vašim učiteľom detskej školky alebo rodičom povedal, že muzička urobí ešte taký ďalší svoj posun a to, že zaradí do svojho súťaženia, hodnotenia, do svojich prejavov, ktoré vy ako deti máte a schopnosti aj výtvarný alebo modelovací prejav.
Nie každý vie spievať, nie každý vie hrať, ale niekto vie pekne kresliť, pekne malovať a môže to urobiť na oslavu Pána Ježiša. A tak chceme do muzičiek zaradiť aj tieto kategórie. Na to, aby sme tam zaradili aj kategóriu pohybovú, na to ešte nedozrel čas, tak toto poviem, ale schyluje sa k tomu. Samozrejme, nejaká pantomima alebo scénka už na týchto muzičkách bola a ona aj má svoje miesto alebo môže postúpiť ďalej, zatiaľ však není súťažná. Takže vás chcem vyzvať, aby ste do tej budúcej muzičky rozmýšľali aj týmto smerom a nebali sa priniesť aj nejaké svoje kresby, malby alebo nejaké plastiky, ak vymodelujete nejakú sochu, nejakú bytosť, niečoho. A aj týmto spôsobom to tu môžete prezentovať a vyjadriť tak, aké dary schopnosti vám Pán Boh dal a prispieť jeho sláve. Tak. Dnes je tu taká prvá lastovička na tej chodbe. Je pár výkresov, tie, ktoré sú malované farbami. Nie tie čierno-biele, o tých ste už počuli. Tak tie chcem poprosiť aj tých našich hodnotiteľov, aby si ich všimli a napísali do tých hodnotení. Chcel by som vás túto chvíľku pozvať, aby sme spolu privítali Pána Ježiša a pozvali ho aj dnešné popoludne. Tak vás prosím, povstaňte a ja sa budem modliť. Dobrý náš nebeský Otec, ďakujem ti, že sme tu ako tvoji deti. Schopnosťami, ktoré si nám dal a ochotou prispieť tvojej chvále, čomu sme venovali čas, námahu, energiu. A verím, že ty ako náš rodič máš z toho radosť. Je to určite pre teba nádherné vidieť a počuť nás. Pane, nech ti je príjemné byť tu medzi nami aj toto poobedie a pomôž deťom pokoj a s radosťou ťa osláviť. Ďakujem ti, že nás požehnáš. Amen. Becky, mám na teba otázku. Máš rada matematiku? Čo si zle, ani náhodou. Matematika je asi jediný predmet, ktorý mi nejde. Ale Boh má možno inú matematiku. Zvole nám to predvedie. Dobrý deň, milí študenti. Dnešná prednáška bude venovaná deriváciám zložených funkcií. Toto sú základné vzorce pre derivovanie elementárnych funkcií. Prepáčte, ale ak niečomu nerozumiete, stačí, ak sa normálne prihlásite. Nemusíte mi tu behať po pódiu. Mne už dochádza trpezlivosť. Tak čo je? Prepáčte, že vás ruším, ale toto nie sú študenti aplikovanej matematiky. Nie? Tak čo potom robia na mojej prednáške? Viete, oni sa skôr pýtajú, čo tu robíte vy. Aha, takže toto nie je fakulta prírodných vied. Prepáčte, že som takto narušila váš program. Prosím, pokračujte ďalej. Viete čo? Keď ste už tu a keď ste už takto začali, môžeme si niečo o tej matematike povedať. Aj v Biblii sa nachádza veľa slovných úloh a príkladov. Nedávno sme sa to učili v našej nebeskej škole. Niečo by som vám mohla ukázať. Tak, na to sa rada pozriem a myslím, že aj moji študenti... Teda, účastí si muzičky. Tak teda začneme jednoduchou slovnou úlohou. Jeden robotník za jednu hodinu práce dostane jeden denár. Koľko dostane jeden robotník za 12 hodín práce? To je predsa úplne jednoduché, to je každý, je to 12. Tak sa na to poďme pozrieť a uvidíme.
Výplata. Takže vy ste pracovali jednu hodinu. Tu máte svoj denár. Denár? Za jednu hodinu? Museli ste sa pomýliť, alebo že by bol pán Vinic taký štedrý? Ďalší. Tak vy ste pracovali 3 hodiny. Tu máte denár. Fíha, denár za 3 hodiny. Ešte, že som sa dal prehovoriť na túto prácu. Ó, takže oni dostali po denári, to potom ja. Nebudem musieť po tejto výplate pracovať celý týždeň. Ďalší. Tak, a teraz to príde. Môžete mi to dať v drobných, ak nemáte väčšie. Mne to nevadí. Vy ste tu už od rána však? Áno, presne tak, od skorého rána. Tak, tu máte svoj denár. Denár? Prepačte, ale museli ste sa pomýliť. Pozrite sa lepšie do tých svojich papierov. No, mám tu napísané, že ste mali dostať denár. Nech sa páči. Akože, to nie je spravodlivé, ja som tu bola už od skorého rána, preto som bez prestávky. To nie je spravodlivé. Ako sme videli, všetci dostali po denári. Toto podobenstvo hovoril sám Boh a bolo o nebeskom kráľovstve. Tak toto teda v Božom kráľovstve funguje. Myslíte proti zákonom logiky? Proti zákonom ľudskej logiky. Zaujímavé. Takže Boh má inú matematiku ako my. A to som si už myslela, že viem o matematike naozaj všetko. Máš ešte nejaký iný príklad? Samozrejme. Ešte jeden ti ukážem. Porcia pre jedného človeka je 5 chlebov a 2 ryby. Koľko je potrebných chlebov a rýb, aby sa najedlo 5000 ľudí? No, tak to je 5x 5000, to je 25000 chlebov a 10000 rýb, nie? Poďme sa zas pozrieť na príbeh a uvidíme. Nebeské kráľovstvo je podobné pokladu ukrytému na poli. Keď ho človek našiel, skrýl ho, predal všetko, čo mal a kúpil to pole. Ježiš, nerad ťa vyrušujem, ale čas už pokročil a ľudia sú určite hladní. Pošli ich do okolitých dedín najesť sa. Nemusia nikam chodiť, dajte im vyjesť. My? No keby sa trochu uskromnili, tak za jeden denár sa naje tak 25 ľudí. A ľudí je tu tak... Fíha, to ani 200 denárov nebude stačiť, aby sme im dali jesť. 200 denárov, všetko čo máme, je 5 chlebov a 2 ryby. Prineste mi ich sem. No, výborný nápad. Keď ostatným nezvýši, aspoň my sa najeme. Tak, a toto teraz rozdajte ľuďom. Ježiš, ja to nechápem. Všetci sa najedli a ešte zostalo 12 košov s výškou. Aha, takže som sa zase pomýlila. Správna odpoveď je 10 chlebov, 2 ryby a zvyšok 12 košov. Presne tak. Vidím, že sa učíš rýchlo a Božiu matematiku už začínaš chápať. No, je veľmi zaujímavá. Trošku iná ako tá naša. Ale myslím, že som pochopila niečo dôležité o Bohu. Naozaj? A čo? Boh môže všetko. Nezáleží na tom, že niektoré veci sa nám zdajú nemožné a nepochopiteľné. Boh sa na to pozerá inak ako my a jeho počítanie funguje na úplne iných princípoch ako to naše. Tam, kde si my už nevieme dať rady, Boh vždy dokáže pomôcť. Výborne, z dnešnej hodiny si zobrala to najdôležitejšie. A aby som nezabudla, tu máš učebnicu. Učebnicu? Učebnicu čoho? No predsa Božej matematiky. Nájdeš tam veľa ďalších slovných úloh a príkladov. Napríklad ten o vdove, ktorá darovala 2 haliere, ale bolo to viac, čo Bohu darovali boháči. Alebo ten o Gedeonovi, ktorý s 300 mužmi porazil armádu s 135000 vojakmi. Okrem toho, tam je ale aj verš, ktorý ti navždy bude pripomínať dnešnú hodinu. Je u Mareka 10:27. Ľuďom je to nemožné, ale Bohu nie. Lebo Bohu je všetko možné. Ďakujem, to si určite zapamätám. A keď sa dostanem do nejakých problémov, tak sa na to určite spomeniem. Nemáš za čo. A ako tak pozerám na hodinky, už by sa mala ísť. Za chvíľu mi v nebeskej škole začína hodina biológie. Tak bež, aby si ju stihla. Poviem ti, učitelia to fakt nemajú radi, keď študenti meškajú. Tak ráda som ťa spoznala a verím, že sa ešte niekedy uvidíme. Dovidenia. My
Milé dievča, ale prečo furt na chrbte nosí tie krídla? Martin nás opustil s chválou na perách, no a teraz máme na programe Senku vyznanie. Nechceš mi aj ty, Vanko, nejaké povedať? Ja? To skôr ty by si nám mala prezradiť niečo viac o téme beka a mydlo. Poďme preč, poď preč. Thank you.
Sviecu moje nohe je tvoje slovo, svetlo mojmu chodníku. Natives amen bashavas shukar gila amen gila vazian opa aroma adai kelena palamendero ma vakerena hoyamena mechu bashama opa e la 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 Ves amen bashava shuka gina lenge gina vazia aroma adai kelena ala mendirola vakirina hoya mengen istiz bashava shalom alom la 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 Shalom alon na la na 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 I shalom alon na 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 Sha na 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 Shalom alon na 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 Ďakujeme Žiaru nad Hronom za toto pekné vyznanie, ktoré bolo určite krajšie ako to, ktoré mne povedal Ivan, a taktiež za tento pekný tanec. Teraz však pozývam na toto pódium Karin z Banskej Bystrice 1 s piesňou Ty si svetlo.
že nad hriechom len ťažko víťazím. Cítim, že už nemám viacej síl. Zavolám meno Ježiš a teba vyvýšim. Hneď iste viem, že s tebou aká pekná stolička. Nedotýkať sa. A to už prečo? Veď aj nič nie je. Neznášam hlúpe zákazy. Čau, Marek. Čau, Jano. So psom? Hej, musím. Bady, nie na stoličku. Ja aj čau, už musím. Čau. Hú, konečne čistý vzduch. A veď aj nič nie je. Je pekná. Ona ide teraz. Čistá, dobre namaľovaná. Čau, Domča. Ó, ahoj, Janči. Čo ty tu? Čau. Iba opieram. Nie, podaš mi ruku? Ó, ľava od srdca, ak patvandersky správne. Ja som na ceste. Musím ísť. Prepáč, stretneme sa v piatok, hej? Hej, čau. Ó, zase nejaká obchádzka. Čau, stretneme sa. Čau. To čo je? Ja som sa prilepil. No, super. A teraz ako pôjdem domov? Čau, Jano. Čau, Jakub. Jo, vieš, ako ma bolia nohy, vieš, tréningu nám dal riadne zabrať. Á, stolička, aspoň si na chvíľku sadnem. Čo robíš, Jano, ti hrabe? Veď ti hovorím, že ma bolia nohy. Nesadaj si. A to už prečo? Veď ty na nej nesedíš, iba sa o ne opieraš. Ja ti vravím, že si nemáš sadať. A čo, nepostavím sa, či čo? Tak skús sa postaviť. Jano, ty si ju natrel? Nie, a ja som sa prilepil. Neskackaj to. Paráda! Neskackaj to, aj tak nám to nepomôže. Počkáme na pomoc. Čo? Ja, to bolo v škole. Celkom dobré. Chalani, čaute! Idete ako na zavolanie. Čaute, čo vy tu robíte? No, pomôžte nám, nejako sme sa prilepili. Prilepili? Dobre. To sranduješ? Nie, nesrandujem, prilepili sme sa. Skúste nás odlepiť. No, len sa nedotýkajte. To si povedal, príliš skoro, ti poviem. Úžas to je, čo za stoličku? No super, mal som sa ponáhľať. Chalani, mám nápad. Skúsme ísť ku niekomu domov a... Hej, a ku komu ty múdry? To akože pôjdeme cez celé mesto. A tá hanba. Tak čo budeme robiť? Skúsme volať o pomoc. Nie, len to nie. To len bude hanba. Tá hanba. Mám mobil.
Ako chceš vyťahnuť nohou? Tak nič. Sem tam. Filip! Čaute. Čo vy tu tak pokope? Pomôž nám. Prilepili sme sa. No, tak to by chcelo fotku. Nefoď! Nefoď! A ešte jednu spoločnú. Jo, nefoď nás. Nie, Filip. Dobre. Aspoň nám pomôž. Čo? Aby som sa ja prilepil. No určite. Potom mi poviete, ako to dopadlo. Čaute. No už len ten nám tu chýbal. To zas bude hanba. Nie, mama mi volá, zvoní mi mobil. Bude mať zlé. Mal som sa ponáhľať. Samo! Čo? Pomôž nám. Prilepili sme sa. Chvíľu, počkajte, idem pre kamošov. Ten nepríde ani do zajtra. Tiež si myslím. Mhm. No. Čo sa vám stalo? Prilepili sme sa. A ako? Jednoducho takto. Tak my sa najprv skúsime pomodliť. A to pomôže? Chalani, to zaberá. Paráda, idem sa aj ja pomodliť. Už ma aj zadok bolel od toľkého sedenia. A ja sa pomodlím. To nepomáha. No, dobre, ja to skúsim. Pane Bože, nebudem sa dotýkať lepkavých stojčiek. Celým srdcom a úprimne. Tak, dobre. Pane Bože, nebudem sa dotýkať toho, čo nemám. A Pane Bože, budem ctiť skoro všetky tvoje prikázania. No tak dobre, všetky. Jano, prilepil, odlepil si to. Čusto. Paráda, super. Tak, teraz som asi naozaj rada, že som si na tú stoličku nesadla. To nie je len o stoličke, ale o tom, čo predstavuje. Je veľmi nebezpečné dotýkať sa zakázaných vecí. Myslím, že s tým máš osobnú skúsenosť. No našťastie máme okolo seba mnoho ľudí, ktorí nás od toho chránia. Vlastne nám to nadväzuje na nasledujúci program. Chceme tak, ako minulé roky, oceniť jedného človeka, ktorý pracuje s deťmi. A zasvetil život tomu, že im pomáha. Takže ja už sem pozývam človeka, ktorý odovzdáva túto cenu. Dominika. Zdravím vás. Tak, toto nie je prvý rok, ktorý robíme niečo takéto. Každý rok sa snažíme oceniť niekoho, kto dlho pracuje s deťmi, kto zasvetil svoj život tejto práci. No a určite ste zvedaví, kto to bude tento rok. Ja musím povedať, že je to pre mňa osoba blízka, ktorú si veľmi vážim a od ktorej sa mám veľa čo učiť. Ak chcete vedieť, kto to je, prosím, sledujte nasledujúcu prezentáciu. Zbavil si ma týchto strašných pút.
proste z Janky Sála neskutočne pozitívna energia, ktorú dokáže prenašať na ostatných ľudí. Človek sa cíti veľmi dobre v jej prítomnosti a je veľmi inšpiratívna v akomkoľvek rozhovore. Dokázala prepojiť teóriu s praxou. Je veľmi vzdelaná, má veľmi veľa vedomostí, zároveň zostala úplne normálnym človekom a pracuje s ľuďmi. Nie je nejakým spôsobom povýšená, práve naopak je neskutočne priateľská, inšpiratívna. Chcel by som jej veľmi, ale veľmi poďakovať za to, že teda išla s nami do projektu, ktorý sa volá Ačko, pretože bez nej by Ačko nevyzeralo tak, ako vyzeralo a nedalo by mladým ľuďom to, čo dalo. Bola neoddeliteľnou súčasťou toho tímu Ačka a potom vlastne všetkých tých víkendoviek, ktoré sme mali. A chcel by som ju odkázať alebo popriať, aby ten motor, čo má v sebe, bežal neustále. Aby tú energiu, tú radosť, tú inšpiráciu, ktorú dáva zo seba druhým ľuďom, aby to nikdy neskončilo. Aby vždycky našla nejaký ten zdroj z hora, od Boha, od ktorého načerpá tú Božiu lásku a aby ju potom ďalej a ďalej rozdávala celý život. Pamätám si ako ešte také dievčatko, ktoré chodilo na nejaký kurz a na nejaké špeciály a bývala v revúce, ale ešte taká mladúčka. Čiperné, ochotné, snaživé, milé dievča. Spolupráca s Jankou, keďže mám tu čest s ňou spolupracovať, tak viem, že je dobrá, veľmi dobrá. To, čo nezvládam, mi pomôže a keď ona nezvláda, pomôžeme aj jej sa, tak vieme podržať. Že má veľa aktivít a zvláda ich. Ďakujeme za to, že to je ochotná napomáhať a že to s nami ešte nevzdala. Rád by som jej odkázal, že by vydržala ešte pri nás. A ak si bude nejaké aktivity do budúcnosti, ako sa s nimi lúčiť, takže by to neboli práve tie naše. Vocovský kurz, rok 2003. Tam robila skúšky a neurobila ich. Po mne hrozne bolo ľúto. A nakoniec sme si dohovorili, že ich urobila. Teda, že ich urobí. Je to super, najlepšia švagrina. A navyše, super teta pre môjho syna. Bezprostrednosť, takú odhodlanosť, strašnú vytrvalosť, húževnatosť. A lásku k deťom. To je asi také fest, že wow. Ja by som jej prijal, aby mala plno takých detí, ktoré budú mať takú super mamu. Takže plno detí, na ktoré budú strašne radi, že majú takú mamu. To by som jej chcel ukázať. A že Kido sa bude kedykoľvek tešiť a Anečka, že prídu za ňou na prázdniny. Húževnatá, ide si za svojím cieľom. Vo všetkom je taká mobilná, taká akčná. Všetko zariadi si. Niekedy si urobí aj sama. Všetko. A proste ide si za svojím cieľom. Žiadne prekážky ju nezdolajú. Tak ja ju aspoň tak vidím. Deti ju majú radi. Vidíme to u nás na družinách. Ja ďakujem za jej prácu s deťmi, pretože nie je to ľahká robota a práca. Za to, že ešte má dobré nervy. Za to jej ďakujem a aby ešte vydržala, lebo nie je to jednoduché už toľko rokov s deťmi a ešte má na starosti iné veci. Takže ďakujem za jej prácu. Obetavý človek, snaživý. Na roky si nespomínam. Niekedy si neviem spomenúť ani na roky mojich detí, keď sa narodili, takže Janku poznám dosť dlho. No za to, že vydržala do tohto času, i keď to robíme, tú aktivitu v rámci Pathfinderu, ako svoj čas, svoj voľný čas dávame do toho, takže tiež tú obetavosť, ochotu a
Ja som za to vďačný. Mňa napadne smiech a radosť. Mňa napadne víkendovky a keď s ňou otvoríme veci. Mňa napadne mrkva. Prečo mrkva? Lebo boli sme raz na tábore a pod menom mrkva sa písali tajné pošty. Teraz ja sa nespomeniem, ale určite ma niekedy povzbudila, keď sa mi nedarilo alebo tak. Keď sme na túre alebo tak, tak nás povzbudí v tom. Že poďme ďalej, ešte zvládneme to. No, raz sme boli tiež na tábore a boli sme v jednej skupine rozhádaní, ja s jedným dievčaťom. A vlastne potom sme prišli za ňou a ona nás vlastne usmierila. Napadne mi, že je to skvelá baba, vždy nám vie pomôcť aj na táboroch. Keď sme smutné, tak príde za nami a obíme nás, alebo hoci, čo možno si to ani neuvedomuje, že sme smutné, ale vždy nám vie dobre zdvihnúť náladu a to na nej máme aj radi. Janka. Čau, už to ide? Áno. Tak Janka, ja by som ti... Začni. Ja by som ti chcela vyjadriť svoj obdiv aj ústu, že tomu aká si, že si taká super a že dokážeš obetovať svoj čas, že sa venuješ deťom a že to robíš dobre, že to robíš láskou, aj to na tebe aj vidieť. A ďakujem aj Bohu za to, že ťa obdaroval takú kreativitou a že si taká nápaditá a využívaš to pre detičky a proste je to super. No a ja ti chcem zapriať, nech ti to tvorí v tých tvorých dielniach a nech ti to patfinderuje. Čau. Takže ja ti chcem povedať, že sa mi páči to, čo robíš. Pretože aj ja som bol niekedy dieťa a vždy tam bol človek ako ty, keď nie ty. A mám z toho super zážitky, takže ti chcem povedať, že len tak ďalej. Janka podľa mňa veľa robí pre druhých ľudí, ale chcela by som povedať, čo urobila pre mňa. Pomohla mi veľmi v mojom živote. Vždy, keď videla, že mám nejaký problém, tak mi povedala, že sa bude za mňa modliť. A robila to až dovtedy, kým sa to celé nevyriešilo. A nie, že to urobila len raz, on to robí proste stále. A tým je pre mňa veľkou oporou a je to pre mňa neoceniteľný dar, ktorý mi mohla dať. Ďakujeme! Tak Janka, poď nehambi sa, poď prosím hore ku nám. Pozbuďte ju, nech príde hore. Ona má si vždy nájde svoju cestu. Poď. Toto je jeden úžasný, úžasný človek. Som strašne rada, že ťa môžem poznať. A to všetko, čo robíš. A... Dobre, nebudem pokračovať, lebo sa rozplačeš, to nie je dobré. Ešte máš s deťmi čo robiť? Áno. Chceme ti popriať, aby to išlo stále takto ďalej. Si úžasným, úžasným darom pre tie decka. Oni v jednej chvíli ani nevedeli, že čo všetko s tebou zažili. Toľko toho bolo. A ja si tiež možno nespomínam všetky zážitky, ale to, ako sa pri tebe človek cíti, tak na to nezabudnem. A ti ďakujem a určite pokračuj v tom, čo robíš. Ďakujem. Tak, toto je cena ryhy, stopa, ktorá nesie za celým Slovenskom. A taký kvietok si jedným z nich. Ďakujem. Ďakujem. Chceš takisto niečo povedať? Ja neviem, čo povedať. No, bol to veľký šok. Ja ďakujem Bohu, že ma zachránil a že som sa mohla dostať do rodiny Joachimových, ktorí si ma zobrali a mohla som uveriť Pána Boha a tak som pochopila, že keď on mňa zachránil, ja môžem zachraňovať iných a ďakujem všetkým, ktorí sú okolo mňa, pretože aj vy všetci ste pre mňa takým vzorom toho, čo je Boh a čo je láska. Ďakujem. Spoločne si teraz zaspievame hymnu Pathfinderov, poprosím, aby ste k tomu povstali. We sat in the dark, she cried.
Ja ďakujem Emovi za tento pekný, toto pekné hudobné vystúpenie a teraz pozývam na scénu Revúcu so scénkou, ktorá nám priblíži život starého otca a jeho 12 oviec. Kde bolo, tam bolom, v jednej krajine bol krásny les. A v tom lese domček, úplne, úplne chudobnučký. A v tom domčeku žil otec so svojimi troma synmi. Boli biední a chudobní, a preto sa jedného dňa otec rozhodol, že svojim trom synom niečo povie. A tak začal. Synovia moji, bolo by do sveta ísť, nemáme peniaze, kto pôjde? Môžeme všetci. To je dobrá myšlienka. Pôjdem ja, som najstarší. Tak dobre, veľa šťastia. A tak sa otec rozlúštil so svojim najstarším synom. Ten šiel a šiel dlhými cestami a na ceste nikoho nestretol. Až keď tak blúdil hustým lesom, zjavil sa pred ním starček. Kam ideš, syn môj? Idem do sveta, pracičku si hľadať. U mňa by sa taká práca našla. A čo by som robil? Pásol by si mojich 12 oviec. Dobre. No, tu máš moje ovce. Nezaháňaj ich veľmi, nech si idú slobodne, kam len chcú. Tu máš taštičku. Nie, nájdeš niečo pod zub, baj píšťalku, keď ti bude smutno, tak si zapískaj. Ja idem po svojej robote. A tak sa mladík rozlúčil so starčekom a začal pásť ovečky. Pásol a všetko by bolo v poriadku, keď tu ku obedu sa ovečky rozbehli ku vode. Prešli na druhú stranu a chlapec ani nestihol pozrieť, kde ušli. Voda bola hlboká a široká a tak len chodil zo strany na stranu a rozmýšľal, ako sa k ním dostať. Nuž nebolo to ľahké a tak od únavy úplne zaspal a čakal, čo sa bude diať. Ovečky sa pásli a mladého chlapca zobudil len jemný cengot. Tu ovečky sa vrátili na druhú stranu. No sa chlapec potešil a radosne sa vybral späť ku starčekovi. Ten, keď ho stretol, pýta sa ho. Či si mi ovce napásol? Napásol. Tak mi o tom porozprávaj. A tak mu chlapec začal všetko rozprávať, ako pásol ovečky i to, ako sa mu stratili a na druhú stranu rieky prešli. A takto to bolo deň po dni. Chlapec pásol a starček sa ho každý deň pýtal, ako bolo. Ale i rok sa minul a tak starček prichádza za mladíkom a pýta sa ho. Syn môj, už rok u mňa slúžiš. No povedz mi, čo by si chcel za odmenu. Dám ti dve možnosti. Buď chceš spásu a zachrániť si svoj život, alebo peniaze. No, tak moja rodina je chudobná, tak zoberiem tie peniaze. A tak aj bolo. Mladík si zobral peniaze a išiel preč. Prišiel ku svojej rodine, zvítal sa s ňou a spoločne sa celý rok tešili z peňazí, ktoré dostal. Ale peniažky sa minuli a rok sa tiež rýchlo ubehol. Nuž do služby sa vybral prostredný syn. Blúdi on blúdi ako jeho starší, až opäť prišiel k lesu, kde sa stretol so starčekom. Kam ideš, syn môj? Do sveta hľadať si prácu. U mňa by sa taká práca našla. A aká? Čo by som robil? Pásal by si mojich 12 oviec. Tak ju beriem. Dobre, tu máš mojich 12 oviec. Tu máš taštičku, v nej nájdeš niečo pod zub, baj píšťalku. Zahraj si, keď ti bude smutno. Ja si idem po svojej robote. A tak mladík pásol, občas si zapískal na píšťalku, či čo to pokúsil. Nuž, ale opäť sa blížil večer a ovečky šup opäť prešli na druhú stranu veľkej rieky. Nuž, aj tu sa chlapec začudoval, čo sa to deje. Nevedel ani prejsť, ani preplávať. Nuž, tak aj on, ako jeho starší brat, od únavy a vyčerpania úplne zaspal. Ovečky sa napásli a opäť bolo počuť len štrngot. Mladík sa potešil, povyskakoval a radosne sa vybral ku starčekovi povedať tú novinu. Či si mi ovce napásol? Napásol.
Tak mi o tom porozprávaj. A opäť mladík rozpráva, ako mu ovečky ušli, ako na nich čakala, ako prišli. Nuž ho pochválil starček a opäť sa vybral po svojej robote i pastierik pásť ovečky. Rok sa opäť minul a starček prišiel s tou istou otázkou ich strednému bratovi. Synu, už rok u mňa slúžiš. Nuž povedz mi, čo by si za svoju robotu chcel. Dám ti dve možnosti. Buď chceš spásu a zachrániť si život, alebo peniaze. Tak minuli sa nám peniaze, no tak radšej by som ich bral. Ďakujem. Dovidenia. A tak sa vrátil prostredný syn domov a všetci sa potešili, že dostal peniaze. Postavili si novú chalúbku, kúpili čo to najesť a tu sa do sveta vybral i posledný syn. Blúdil on, blúdil, nikoho nestretal, až napokon sa pred ním zjavil starček. Kam ideš, syn môj? Hľadám si robotu. U mňa by sa našla. A aká? Pásal by si mojich 12 oviec. No, to je výhodná ponuka, to by som mohol zobrať. Dobre, tu máš 12 oviec, tu máš taštičku, nenájdeš niečo pod zub, baj píšťalku. Ovce veľmi nezaháňaj, nech sa pasú kde len chcú. Ja si idem po svojej robote. Potešil sa najmladší brat. Nuž jeho bratia mu ale zatajili, čo sa s ovečkami dialo, a tak ani on nič netušil. Tu si všimol, že ovečky sa začali hrnúť ku vode. Nuž nelenil, chytil sa jednej ovečky a preplavil sa s nimi na druhú stranu. A taký bol šťastný, že ovečky sa pásli. Ale tu si všimol, že čosi sa deje. Ovečky sa akosi posunuli na druhú stranu. Išli na inú lúku, kde bola akási divná tráva. Nuž i chlapec sa vybral za nimi a tu i on, keď prišiel na lúku, začal sa čudovať. Wow, taká vysoká tráva a také chudé ovce? Veru, nešlo mu to do hlavy. Ale ani jeho ovečkám sa to nepáčilo a tak sa posunuli na ďalšiu lúku, kde tá tráva bola akási iná. No ale... i tu sa mladík začudoval. Ale aj tuto to je čudné. Malá tráva a tučné ovce. Nuž, ovečky sa usadili na tejto lúke, nuž i pastierik sa posadil. Vytiahol svoju píšťalku a veselo si pískal. Keď sa chýlilo k večeru, ovečky sa zodvidli a vybrali sa smerom späť. Nuž i chlapček sa postavil a vybral sa za ovečkami. Ide cez jednu lúku i cez tú lúku, kde bola vysoká tráva a chudé ovečky, až prišli na stranu, kde tiekla veľká rieka. Nuž ani nelenil, chytil sa poslednej ovečky a preplavil sa na druhú stranu. Aký bol šťastný, že videl, čo možno ešte nikto nevidel. Keď už išiel domov, starček ho už nečakane a netrpezlivo očakával. Synu, či si mi ovce napásol? Napásol, napásol. No už mi o tom porozprávaj. A tak mladík začal rozprávať. Ako bol na jednej lúke i na druhej a dokonca ako videl, ako na oblohe lieta akési čudesné vtáčatko. Nože a tak bolo nielen jeden deň, ale každý deň. Starček išiel po svojej robote, mladík pásol a každý deň sa mu stalo to isté. Nuž ale prišiel koniec roka a starček prichádza k mladíkovi. Už rok u mňa slúžiš. Nuž povedz mi, čo by si za svoju prácu chcel. Buď chceš spásu a zachrániť si život, alebo peniaze. Ja si vyberám spásu a chcel by som si zachrániť život. Statočný si, syn môj. Nuž dostaneš aj spásu, aj peniaze. A musím ti niečo prezradiť. Ja som pán Ježiš. Tých 12 ovečiek, to sú moji učeníci. Tie ovečky na tej vysokej tráve, to sú ľudia vo svete a rozkoše dnešného sveta. A tie ovečky v tej malej tráve a tie tučné ovečky, to sú ľudia, čo veria vo mňa. A ten vták, to som bol tiež ja, lebo som vždy s ľuďmi, ktorí ma majú radi. A
A to nie je koniec príbehu. Možno sa stal, možno nie. Ale chce nám niečo povedať. Chce nám povedať, že je to na tebe, pre koho sa rozhodneš. Či chcete byť ľudia, ktorí žijú v tej vysokej tráve a užívajú si tento svet, alebo ľudia, ktorí sa riadia Božími radami. Možno je to malá trávička pre niekoho nepodstatná, ale Božie rady nám do života prinášajú niečo oveľa cennejšie. Preto my všetci si prajeme, aby ste sa rozhodli správne pre Pána Ježiša. Peutíško v ďalke dosvieva, tma obýmala zem, len Božia lampa svietila všade v okolí tieň. V tom chráme tichom chrámový Boh praví ušiam chlapcovi, čo kniazový Boh odobrel to detskej duši zveriť chcel. Keď stalo sa to tretí raz, Samuel ten spozornil, veď poradil mu starý kňaz, že Boží hlas to k nemu znel. Mám túžbu vúcnu jedinú. Chcem vnímavý macuch a nepremeškať okamih, keď ma volá tvoj duch. Pane, tak ako malý Samuel, tiež by som tebe slúžiť chcel. Ďakujeme za túto scénku o malom Samuelovi. Každý deň mám vážnu dilemu. Ísť do školy, či neísť? Čo si to ja nepoznám, veď škola je podľa mňa super nápad. Aha, nevadí. To si myslí zrejme aj Považská Bystrica, pretože nasledujúca pieseň má podobný názov. Dúfam, že ťa o tom presvedčí aj scénka s názvom Správna voľba. Škola to je skvelý nápad, vďaka nej už veľa viem. Čítam, píšem, príkladám, chápem, že sa točí zem. Keď si nájdem zamestnanie, nemusím sa vôbec báť. Nikto ma už neoklame, viem si všetko spočítať. Niečo deň som múdrejší, svet je pritom veselší. Vďaka mojej milej škole nezostanem sám. A v živote dobro a zlo ľahko rozhodnám. Moja milovaná mama, tá mi môže závidieť. Tisíc vecí pýta sama, na to viem už odpoveď. Či raz budem orať pole, a či budem učiteľ. Isté je, že vďaka škole môžem snívať pekný sen. Niečo deň som múdrejší, svet je pritom veselší. Vďaka mojej milej škole nezostanem sám. A v živote dobro a zlo ľahko rozhodnám. Deň čo deň som múdrejší, svet je pritom veselší. Vďaka mojej milej škole nezostanem sám. A v živote dobro a zlo ľahko rozhodnám. Čau Šimon. Čau Boris. Tu pieseň sme spievali, keď sme boli mali. Áno, a ešte dôležité je, že aj veľa vecí vieme. Jeden, a dokonca aj spočítať, koľko nás je tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 14, 28, 10 milión. Áno, ale dôležité je aj to, že si vieme prečítať veršíky z Biblie, z ktorých môžeme mať aj ponaučenie. No nič, ja už musím ísť. Ráno ma čaká dlhý a náročný deň. Máš pravdu, už by som mal ísť aj ja domov. Čau. Čau. Žiarivé hviezdičky, kto stvoril žiarivé hviezdičky, Boh Otec náš.
Je 5:00. Už by som mal vstať. Čaká ma dlhý a náročný deň. Toto je miesto stvorené pre moju rodinu. Je 8:00. A ešte si pospím, dnes je pondelok a obrátim sa na druhý bok. Je 12:00. Ale som sa dobre vyspal. Je to pravda, spánok lieči. Aký som dnes krásny a štíhly. No nič, idem sa ešte zohriať na paláž. Som zdravé a horúce slnko. Pozor, aby som ťa nespálila. Tu máš mrkvu a opalovací krém. Ó, ale som to prehnal. No nič, aspoň som do chlumkava opálený. A ešte sa pozriem, ako to vyzerá u Šimona. Ďakujem vám, kamaráti, že ste mi pomohli. S Božou pomocou a podporou sme to zvládli. Nemyslíš, že to bude zadarmo? Aspoň 20 eur za hodinu. Začína sa mračiť. Musím stihnúť posledné úpravy. Už by som ale ja mal začať s tým domom. Stúpala, dáš padal a voda stúpala, na
kábel a voda stúpala, dom na piesku zbúral sa. Ó, nie, prečo práve ja? A čo sa stalo so Šimonovým? Ďakujem ti, Pane Bože, za to, že nás ochraňuješ po celý tento rok. Amen. Ó, on má protekciu priamo u Boha. Mal by som aj ja o tom začať premýšľať. Kto stvoril mňa a tak tiež mňa? Neboj sa otvoriť svoje srdce Pánu Bohu, veď On ťa stvoril a má ťa rád. Tento príspevok sme mali uvádzať obaja. Keďže sa Becky hanbí, som tu sám. Dúfam, že zmení názor. Po Marekovom sole z Banskej Bystrice 1 nehanbím sa. Čas nevrátim.
No takže ja som tú chvíľkovú hanbu predsa len prekonala. No a teraz prichádza Martin s recitálom Otče náš. Otče náš, ktorý si na nebesiach, poveď sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a neodpusť naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. No, už je to tu. Je tu posledný príspevok dnešnej muzičky, a to Senka od Banskej Bystrice s názvom Je to na tebe. Čo si s nej však zoberiete, je len na vás. Becky, zase budeš o chvíľu plakať? To ako myslíš, veď ja neplačem. No, minule si plakala, keď skončila muzička. Ibaže teraz som už o rok staršia a budem sa ovládať. No, je to na tebe, tak ako posledný príspevok našej muzičky. Ahoj, Peťa, čo tu robíš? Ahoj, potrebujem, aby si mi poradila. Mám vážnu dilemu, neviem, na akú školu mám ísť. Ja by som chcela byť herečka. Bola by som slávna a mala by som veľa peňazí. Ale mama mi hovorí, že keby som šla na medicínu, mohla by som ísť do iných krajín ako misionárka a pomáhať ľuďom. Euka, prosím, poraď mi. No vieš, ja ti nemôžem odpovedať na túto otázku, ale môžem ti povedať niečo, čo som zažila ja. Bolo to ešte v čase, keď som chodila na základnú školu. Raz večer som v okne mojej knihy, v okne mojej izby čítala úlohu z angličtiny. Na ulici nebol nikto. Do tohto ticha náhle zaznel výkrik. Rýchlo som zložila knihu a pozrela sa na to, čo sa deje. Pardon. Ostupte. Stala som sa tak svedkom toho, čo sa odohralo na ulici podo mnou. Videla som detailne vraždu v rohu miestnej školy. Bolo to také hrozné, že na to už nikdy nezabudnem. Polícia začala vyšetrovanie na ulici, kde sme bývali. Hľadaj stopu, ja fotím. Nemá doklady, ukradli mu doklady, čo teraz? Á, počkaj. Nezvestný, Dominik Dvorský, je to on? Áno, je to on. No, poďme sa spýtať ľudí, či náhodou o tom nevedeli. Dobrý deň, môžem vás na chvíľku zastaviť? No. Nepočul si náhodou nejaký v noci nejaký výkrik? Nepočula som. Ani nepoznáte tohoto muža? Nepoznám ho. Ani kde ste boli v čase, keď sa stalo? Viete čo, bola som v nemocnici si zasadrovať ruku. A náhodou neviete, či to nebol náš blízky? Nebol. Dobre, môžete ísť. Dobrý deň, nepoznáte tohto pána? Nie, nepoznám. Ani to nebol váš blízky? Nie. Nevedeli ste, čo sa včera stalo počas vraždy? Prepáčte, ale v tomto právne prípade. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem. Tak čo? Nič. Ani ja. Poďme ďalej pátrať. Začali robiť aj rozhovory s ľuďmi. Na nešťastie policajti čoskoro zistili, že nikto nie je ochotný zväčšiť proti neznámemu dealerovi drog, ktorý mal vraždu na svedomí. Bojím sa, nemôžem spávať. Bojím sa priznať, že som bola svedkom vraždy. O prípade písali aj v novinách. Polícia žiadala niekoľkokrát ľudí o pomoc, ale nikto sa nenašiel. Keď som raz tak plakala nad novinami, moja mamina si to všimla a opýtala sa ma, čo sa deje. A tak som jej porozprávala všetko, čo sa stalo. Čo sa deje, Euka? Bojím sa, bola som svedkom vraždy a neviem, čo mám urobiť. Poradíš mi?
No, tak ja neviem. To je len na tebe, že či sa priznáš policajtom, že si to videla, alebo to necháš ísť. Vieš, pán Boh ťa stále ochraňoval a stále ťa bude ochraňovať. Mala som ozaj veľký strach identifikovať páchateľa. Poďme, a rýchlo. Dobrý Zoradiť. Dobrý deň, je tu také sklo. Vy týchto ľudí vidíte, ale oni vás nie. Spoznávate niekoho z týchto páchateľov? Áno. Ktorý to je? Ten naľavo, prvý. Má šedú mikinu. Aha, dobre. Choď ho zobrať a daj ho do väzenia. Ďakujem. Čo? Ja? Si zatknutý. Ty! Sa ti pomstím! Zločinec bol potrestaný a šiel do väzenia. Jedného dňa som dostala list. Bol od matky zavraždeného, v ktorom mi ďakovala za ochotu svedčiť. Bolo v ňom napísané. Neviem, ako by som bola schopná urobiť to, čo si urobila ty. Som rada, že si sa rozhodla svedčiť. Viem, že môjmu synovi to život už nevráti, ale môžem žiť s vedomím, že jeho vrah nemôže ublížiť iným. Peťa, je to len na tebe, ako sa rozhodneš. Môžem ti povedať, že rozhodnutia nie sú ľahké. Keby som neverila, že ma Boh ochráni, doteraz by som to, čo som videla, nikomu nepovedala. Nezabúdaj predložiť svoj problém Bohu a On do tvojho života pošle odpoveď. V tejto chvíli pozývame na pódium z každého zboru jedného vedúceho, takže zo zborov Považská Bystrica, Martin, Banská Bystrica 1, Banská Bystrica 2, Zvolen, Žiar nad Hronom, Revúca a aj s technikou jedného zástupcu. Radi by sme sa vám všetkým poďakovali za čas a námahu, ktorú ste venovali všetkým deťom a za prácu s nimi. Od nás ako poďakovanie dostanete aj náš lučenský mikrofónik, a od nášho pána určite aj sily na ďalšie cesty a prácu. Vy všetci by ste jej mohli dať ako darček na tri jedno veľké ďakujem. Takže raz, dva, tri. Ďakujeme! Ďakujeme! Verím, že máte ešte trochu čas a verím, že máte silu, aby ste spievali spolu s nami. Tuto pieseň verím, že poznáte všetci. A ona hovorí o tom, komu sme venovali vlastne všetko toto dnes. A preto by som vás poprosil, aby ste všetci s nami spievali spolu. Ježiš, kladem
Keď som bol asi taký ako vy, nemal som možnosť mať počítač, ale som taktiež hrával niektoré hry a vždy som si povedal, že prečo mám len 3 životy, keď som hral hru? Prečo nemôžem mať oveľa viac? No a potom som videl, že môj syn, keď bol taký ako vy, tak používal, ja myslím, že sa to volá restart. Len to pritisiel, stlačil a mal znovu život. A tak opakoval. A vždy mal život, keď hral nejakú hru. Ale je veľmi zaujímavé, milí moji, že je to len hra. A v tej hre môžeme mať veľa životov. Ale v tejto hre, ktorá sa volá život, my máme len jeden. A ten jeden život si musíme chrániť. A preto je veľmi dôležité, ako budeme žiť tento život. A preto používajme to, čo nám naozaj donáša život. A to je Božie slovo. Táto muzička má názov Je to na tebe. Pred mnohými rokmi ja som mal taktiež podobnú otázku, či pôjdem za Ježišom, alebo zostanem tam, kde som bol. To bolo na mne. A ja som sa rozhodol, že pôjdem za Ježišom. A poviem vám, že som vôbec neurobil zlé rozhodnutie. Oveľa je ľahšie kráčať s ním, ako bez neho. Chceli by sme, aby ste nám vrátili tú pieseň, ktorá bola, aby nebolo znovu, že sme my tí, ktorí sme urobili chybu. Píše môj Boh, má písať k tebe, prichádzam. A prosím tých, ktorí robia s týmito monitormi, aby nám dali pieseň k tebe, prichádzam. Ďakujeme pekne.
tak budeme hrať pieseň K tebe prichádzam. Ostatná pieseň, ktorú verím, že zvládneme, sa volá Môj Boh. A verím, že ten môj Boh je aj váš Boh. A že ak o rok sa nevidíme tu, chcel by som, aby ste mi niečo sľúbili. Ak sa o rok nevidíme tu, to bude len preto, že Ježiš už príde. A preto ja chcem od vás jeden sľub. Aby sme všetci, ak Ježiš príde, boli na tom sklenenom mori. A tam, aby sme spolu spievali. Kto z vás mi to sľubuje? No tak, ja sa teším na to sklenené more. A verím aj vy. A nech ten môj Boh je aj váš Boh. A váš Boh nech je môj Boh. Môj Boh,
tebe dýcham, pre teba tu som. A viem, láskou si ma získal, k sebe priviedol. Smútok je preč, šťastí ma naplňaš, učíš ma v láske žiť. Tvoja láska je silnejšia než vietorom, ona vyššia je než najvyšší štít, ona hlbšia je než do oceánov, zmenila môj svet, zmenila môj svet. Verím, že ďakujete Pánu Bohu za dnešný úžasný deň a tak vás prosím, aby ste sa postavili, pretože už aj tak sme dlho sedeli. A ja chcem Pánu Bohu poďakovať. Drahý Páne, ďakujem ti za to, že ty si nás stvoril, že si nás stvoril každého iného. Ďakujem ti, že každé dieťa, ktoré tu dnes vystupovalo, tak sme v ňom mohli vidieť teba. Ďakujem ti za to, že si nás stvoril rôznych, že niektorí spievali, niektorí recitovali, hrali scénky, hrali na hudobné nástroje. Pane, ďakujem ti za to, že máme rôzne dary a že nimi môžeme chváliť teba. Prosím ťa, aby si nám tak vždy pomohol, aby sme tak vnímali to, že ti chceme slúžiť a že ti môžeme slúžiť aj tým, že ti spievame alebo že ti nejako venujeme svoj čas. Pane, ďakujem ti za požehnané chvíle, ktoré sme tu mohli stráviť. Ďakujem ti, že nikomu nebolo zle, aj keď nám tu bolo veľmi teplo. A prosím ťa, aby si nás ochránil. Aby si nás ochránil, keď pôjdeme po ceste domov. A Pane, mám jednu túžbu. Prosím ťa, aby každý, či už maličký alebo veľký, aby si spomenul na to, že vždy to rozhodnutie, čo urobím, prečo sa rozhodnem, je na každom z nás. Amen. Amen. Amen.